Dobrý večer, moje meno je Miro EKG. Mám sa predstaviť, ako som povedal, DJ EKG. No a túto akciu hodnotím ako akciu, ktorá je v podstate o ľuďoch, o DJ-och, keď ľudia sa sem prišli baviť a neprišli riešiť, kto čo hrá, ako hrá, prečo hrá, ale prišiel sa sem zabaviť a preto mám rád dance, preto mám rád východ Slovenska, pretože, ako som spomínal, tieto faktory sú o tom, že sem prišli ľudia hlavne baviť sa a neprišli sem riešiť, čo sa hrá, ako sa hrá, kto hrá. No a môj štýl hrania, dnes si predstavujem set, že budem hrať pestrofarebný, to znamená, aby sa ľudia bavili, aby mali z toho zážitok, aby to nebola nuda, aby to bola energia, to znamená zmes house, ten house, progresívu, proste tak, aby sa ľudia naozaj bavili. No a čo dodať, teším sa a verím, že dneska bude fajn a týmto pozdravujem aj vás, majte sa. I'm sorry today, what did I say, it wasn't your name. Ja s Robom Burianom vás zdravíme a odpovieme na otázky, ktoré sme dostali. Aké bolo publikum, Robo? No ja si myslím, že tentokrát som zažil niečo, čo sa nedá opísať. Lebo ako zažil som veľa akcií a hlavne aj veľa ľudí, ktorí sú na nejakých open-air akciách. Ale dneska to bolo niečo famózne a hlavne vďaka tomu, čo si dneska predviedol aj ty. Čiže si mi v podstate pomohol, pomohol si mi v tom, že si vlastne vybudil tých ľudí, aby proste sledovali, že aha, Robert Burian. Poprosím neozvať sa Sundance. Toto je najlepší festival, kde ľudia neriešia a prišli sa baviť. Dámy a páni, headliner Robert Burian! Zašili sme výborné publikum, ktoré zviedlo vlastne všetky druhy štýlu, takže hralo sa nám super, ale dneska sme tu mali špeciálnu premiéru a Búro, dneska niečo o tom musíš povedať. A bolo ich tu viac tých trackov. No, nehnevaj sa na mňa, ale ja budem maximálne stručný. No ale aj tak poviem, najviac čo sa dá, no. V každom prípade, dnes som zahral jednu vec, ktorá je v houseovom štýle. Spravil som to s jedným môjim veľmi dobrým známym a dá sa povedať, že je to už na kamarátskej úrovni a je to DJ Aqua, ktorého určite všetci dobre poznáte a myslím si, že táto skladba zožala veľký úspech, hlavne dneska na dnešnom vystúpení a samozrejme, znovu opakujem, vďaka Mirovi, ale no. Miro spravil zasa niečo. Čo? Ale on spravil track. Čo on robí vždy, keď ja hrám a náhodou sme tam spolu? Áno, vyburcovali sme ľudí do absolútneho šialenstva, bolo to fantastické. No, ale v každom prípade som rád, že ľudia to nepoznali a chytali sa na to. Týmto pozdravujeme, ľúči sa s vami Robo Burian, DJ EKG, bolo to skvelé Sundance, tešíme sa, majte sa.
Krásny dobrý večer, moje meno je Juraj Klička, vystupujem pod DJ-ským nikom Pizza Dogs. Hrávam už pomaly 7-8 rokov trance, aj keď dneska na festivale som hral viac do house-u. O festivali Sundance zatiaľ môžem povedať, že veľmi vysoko hodnotím, aj keď sa pozerám na ľudí a ako reagujú, jednoducho na východe to žije. A každý, kto tu není, môže lutovať. OK, tak čau, ja som Drahoš, som DJ a producent zo Šale. No. Tu. Jako?